je anemický, takže mu budeme musieť podať transfúziu. O svojom klinickom stave je informovaný. Včera sme mu podali analgetika a lieky proti bolesti. Otci, ja som taká šťastná, že si v poriadku. Tak som sa bala, že sa už nevidíme. Kde je Simba? Čo je s ním? To nevieme, ale zistím vám to. Nemusíte. Ja už to viem. Utratili ho. Nie. Nie, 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 nie. Áno, nie, nie. Otci, utratili ho. A čo ja? Otci, a čo tvoj vnuk? Kde sme my? To si taký šťastný medzi tými svojimi leumi, že už nikoho nepotrebuješ? Otci, pozri, čo ti urobil. Otrhol ti ruku. A vieš čo? Vieš čo? Zaslúžiš si to. Bodaj by ti urval aj tú druhú. Pokoj, pokoj, pokoj. Pokojte sa, skúste zhlboka dýchať. Vibrilátor! Defibrilátor!